Eduard Chmelár naloží o Mesterovej. Ako kofa na trhu. Prosím vás, naučte tú uškriekanú progresivistickú poslankyňu Mesterovú v prvom rade slušne sa správať. A v druhom rade rozlišovať medzi elementárnymi pojmami klamstva, omylu a názoru. Naozaj sa nedá počúvať, ako po každom vyjadrení oponenta vykrikuje klamete, klamete, ako kofa na trhu. To čo má byť? Ako sa dá takto diskutovať bez vecnej argumentácie, osočovaním a patologickým skákaním do rečí? Presne takto vyzerá úroveň politickej komunikácie na Slovensku. Zuzana Mesterová sa tvári ako fundovaná právnička, pritom sa prezentuje iba ako agresívny krikľúň, ktorý si mýli pojmy a dojmy. Tak poďme späť do školských hlavíc a zopakovať si základy výrokovej logiky. Klamstvo predpokladá zámer. Nemôžete tvrdenie označovať za fakt, nemôžete názor označovať za lož. Je úbohé, ak poslankyni stačí obyčajné tvrdenie veľvyslancov, že neovplyvňovali ústavný súd na to, aby ho označila za potvrdený fakt. A je smiešné, ak označuje za dôkaz, že britská vláda neplatila aktivistov za kampaň v prospech progresívneho Slovenska, svoj dojem, že to tak nebolo. Všetci, ktorí sa zúčastnili na kampani za vyššiu volebnú účasť mladých ľudí, ktorí by podľa prieskumov dominantne volili PS, sa neskôr preklopili do pozície aktivistov priamo podporujúcich progresívne Slovensko. Ale jasné, s progresívcami to nemalo nič spoločné. Ja viem, že v politike sa nevyhneme demagógii, viem, že Slovensko má horu problémov, s ktorými treba túto vládu konfrontovať. Viem, že veci sa neustále vyvíjajú, napokon denník N dnes propaguje tému štvordňový pracovný týždeň, z ktorej sa mi pred voľbami v roku 2020, keď som ju vniesol do politickej diskusie, otvorene vysmieval, ale polemika je prínosná len do tej miery, do akej sa dodržiavajú nejaké elementárne pravidlá slušnej komunikácie. Pani poslankyňa pôsobí ako nevyzretá tínedžerka, ktorá za zmysel svojho života považuje vyrobiť cirkus a potom sa vytešovať, ako všetkých dourážala a považovať to za svoje argumentačné víťazstvo. Vnáša tak do politiky PS Matovičovský štýl. Podpredseda Narobá Slovenska Tibor Gašpar má dnes moje uznanie za to, že udržal diskusiu vo vecnej rovine a nedal sa vyprovokovať. Žiaľ, toto mala byť úloha moderátora.